Včera som bol v službe a písal mi kamarát, náš spoločný kamarát Andrej Keselík, že mal autonehodu na spoločný kamarát. A ja som optal, ktorý Andrej, nevedel som už rýchlo, že ktorý, keď poznáme toľko Andrejov. A povedal nám, že Andrej Keselík. Ja som v tej chvíli nevedel, čo mám na to odpovedať. A naspäť som mu potom odpísal, som vlastne po 5 minútach, som ho nevedel ani prebrať, že vlastne Andrej, takáto nehoda pre neho, mladý chlapec, mal 38, kde mal tento rok. V septembri sa nedalo, kedy mal sviatok. A keď mi to povedal, tak ja som bol z toho páv, ja som nevedel, čo mám vlastne robiť. Potom sme zistili, volal som ďalšiemu kamarátovi, tiež z jeho klubu z Rimavskej Soboty, vlastne Riško Utis, ktorí tam vlastne spolu aj trénovali. A potvrdil mi vlastne to, že áno, že Andrej mal autonehodu. Dotknulo sa ma to dosť, nakoľko Andrej bol veľmi dobrý kamarát. Bývali sme spolu aj na izbe, však on prišiel na Duchu, na armádnom strediska vrcholového športu. Vyrastali v tej telocvični, lebo on prišiel na Duchu ten rok a nastúpil na strednú školu a bol som s ním tam nejakých 6 rokov, tak určite spolu však v armáde zápasili aj tú ligu, prvú ligu za Duchu Mláska Bystrica. Bol to vynikajúci športovec, aj dobrý chalan, ako priateľský, nikomu naozaj neublížil. Také zážitky máme my spolu, také rôzne zo súťaží, keď sme chodievali domov, tak sme išli aj s náladou, hlavne keď sme vyhrali ako družstvo nejaký titul, alebo sa umiestnili na prvej lige vlastne medailách medzi domov, tak máme také minimálne spolu také oslavy aj a hovorím, bývali sme spolu na izbe nejaké 2 roky, potom si on prešiel z druhej izby so svojimi rovesníkmi, lebo on vlastne 4 roky je mladší odo mňa. A čo sa týka táto tragédia, ja by som chcel tej jeho rodine zaprieť úprimnú sústrasť, že nás to mrzí. Nevieme nájsť slova na to, čo by som chcel tomu povedať, ale len to, že úprimnú sústrasť svojej rodine.